Je to tímová práca, tak ako aj futbal je športový spoločný výkon. Myslím si, že sme si to dnes spolu užili a tešíme sa rovnako, ako to príjmete vy, naši diváci, ktorí ste k nám nároční. Tak si hádam, užijete nielen toto točenie, ale aj samotné finále z Milána. Bola to paráda, výborná talianska káva, takže na Miláno sme pripravení. Verme, že sa rovnako pripravia aj hráči a ponúknú nám krásny zážitok, minimálne tak krásny, aký bol dnešný deň. Musel som stávať trošku skôr, ale vôbec to neľutujem, pretože každá nová uputávka je veľmi prínosná. Dúfam, že vás naladila tak ako nás na finále Ligy majstrov. Máme radi futbal, ale dobrý futbal to by mala byť predovšetkým dobrá zábava. Dúfam, že ste si to užili.